Takže tenistka, áno? Áno, špičková tenistka. Hej, a mohla by nám podpísať loptičky? Mohla, ale až potom. Marcel? Vymenuj nám všetky tenistky. Je švajčiarka? Náš host je švajčiarsky? Áno. No a volá sa? Ja chlapci mám, ja presne počkaj, viem. Počkaj, počkaj. A viem, ako vyzerá a teraz mám, normálne áno. Mám oko. A je vysoká. Nie, je tak normálne vysoká. Ja viem presne, aj si ju vizualizujem. Ja teraz normálne chlapci, že to je aká hamba. Pane. Hamba je, že ju poznajú na celom svete. A príde na Slovensko príde nám, a tu štyria debili. To meno neznie ako jemne južanský, chorvátsky? Marianko, ale pýtaš sa ty. Aha. Znie to meno tak... Tak južanský. Tak samo málo... Tako... Južanský... Netráp sa, áno, áno, áno. Je tam taká Víte koncovka, sa, ktorá... Krásne meno nie je Belinda. Belinda. A to je šialená návšteva, chlapci. Takýto kaliber sme tu ešte nemali. A o to je tá hamba väčšia. My ako hudobníci sa až tak tam nevezieme v tom voze s tebou. A ja som čo? Športový redaktor? A ja už viem. Ja už viem. Áno? Ale nepoviem. Belinda. Teraz. Benčič. Benčič. Áno! Chlapci, to je šialená návšteva. Toto je... Belinda, my sa veľmi ospravedlňujeme. Špičková návšteva. Je to neuveriteľná návšteva. Naozaj, tak ako je si to, povedal, veľký to... špičkový kaliber. Belinda Benčič, ktorá reprezentuje Švajčiarsko, ale má vďaka rodičom slovenské občianstvo. Takže vy by ste mohli hrať za Slovensko. Ale prečo by to robila? No a prečo žije na Slovensku? No akože ja tu nežijem, že celý čas. Ja som tu väčšinou takže na tréning, na prípravu. Veď mám tu aj kondičného trénera, aj priateľa. Ale tak ja žijem trošku všade, takže na turnároch aj vo všetiastu. Tenistky žijú všade na celom svete. Áno, bohužiaľ. Koľko vy ste na cestách z roku? No, keď je sezóna, tak 10 mesiacov. Je to únavné, alebo máme vám závidieť? Je to aj únavné, aj pekné, takže tento rok bol celkom fajn, že sme toľko necestovali. Čo robí špičkový tenista, keď príde čas, keď to nejde, lebo každý to tak má? Každý športovec sa vie s tým aj usporiadať, keď to nejde a musí sa proste bojovať ďalej a v tenise máme šťastie, že máme vlastne tú šancu hrať ten turnaj každý týždeň, takže nemusíme 4 roky čakať na olympiádu, aby sme mohli hrať. Keď nám nevidí jeden turnaj, tak môžeme ísť na ďalší a tak, takže to si myslím, že je super na tenise. A s tým Rogerom to bola veľká vec. Veľká to bola, no. Ale si myslím, že s ním by každý vyhral, takže... Ale no, Belinda, halo. A on tu bol minulá a hovoril presne toto isté. Jasné. Že nebyť Belindy, prosto nedám to. Rogera sme dali na šupu. No štyria ste boli, či mne jeho hopenov sú dvaja iba, hej? Federácie sú štyria. Nie, ako bol to úžasný zážitok s ním. Ako sa funguje takisto s absolútnym kalibrom svetovým, ale v mužskom tenise? No, tak ja som bola strašne nervózna zo začiatku, ale bola som viacej nervózna, keď on pozeral môj singlový zápas, než keď sme hrali debla spolu. To už som sa nejak uvoľnila, už som bola vo svojom, ale on mi strašne pomáhal na tom kurte, takže Belinda. Úplne to tak ukľudňovala. Tak. A vy hovoríte fantasticky po slovensku. A perfektne. No. A rodičia vás viedli od malička k slovenčine, alebo to prišlo až časom? Áno, hej, veď oni sa obidva narodili na Slovensku. No, môj otec vlastne od 5 rokov vyrastol vo Šečiarsku, takže on už tak menej. Keď sme hovorili o Hingisovcoch, vy máte pomerne k ním blízko, lebo v akadémii jej mami vy ste trénovali dlhý čas. Áno, áno. Stretávali ste sa aj s Martinou? Od 6 do 18 som trénovala o jej mamini, takže aj občas samozrejme Martinu som stretla, aj si so mnou zahrala. Od malička bola taký môj vzor, taký idol. Jožko Golonka? Áno. Hrávala s mojim detkom. Hokej. Vy to poznáte áno, teda? Áno, áno, hej, všetko. Hovorí o ňom. A keď prichádzate na Slovensko, na čo sa najviac tešíte? Asi na jedlo, by som pamätala. A čo vám najviac chutilo? Mám na iba babku. Tak čo, fondy alebo raklet na Slovensku? Slovenský raklet. Brinzové halušky, samozrejme. A všetko, čo babka varí. Kde sú vaše korene presne? Oni sú blízko prišali. Aha. Uh-huh. A mám jednu tetu v Nitre, druhú v Šamoríne. Tak sa stavte, Belinda, aby vám blízko Šamorína. Áno. Belinda, teraz vás už uhadnem. Belinda, vy naozaj poznáte inkognito? Áno, veď vás pozerám stále. Fakt? Hej, wow. Takže ja vás poznám, ale fakt tak pravdu. Rogerovi odporúčte. Ale Roger si kúpil televízor kvôli Jožkovi Vajdovi. Áno, áno. Mariana Vajdu nemusíme spomínať. Samozrejme. To je Jožko Vajdu brat, ktorý sa pohybuje naozaj že veľmi aktívne v tenise. Tak Roger Federer sa dozvedel, že brat Mariana Vajdu, čo je Jožko, účinkuje v inkognite a že to je program, ktorý sa štandardne na Slovensku páči, tak si kvôli tomu kúpil satelit, aby vás mohol sledovať. To tak dúfam. Mu povedzte, že ste tu boli a nech aj si to pozrie. Dobre. Aj dnes tu bola naozaj špičková športovkyňa z 2013. majsterka sveta a najvyššie umiestnenie 7. v rebríčku WTA. Belinda Benčič, toto je ona. Belinda, ďakujeme veľmi pekne.
No a to je úplný záver dnešného Inkognita. Napokon sa to podarilo a takto dobre sa nám bude, hádam, dariť spoločne aj s vami na budúce pri Inkognite. Pekný večer. Je protokol letos. Išli Čadové, hore Kalváriu. My vám ukážeme, dievčatá. Jeden šepoš pocel zahrešil Máriu. A teraz pozor. Čekajte, Čadové, jak pújdem pred Bohom. Hom, hom, hom. Tadaj vás vyčapé po vajcách s batom.